Každý z nás už asi niekedy uvažoval nad kúpou striebra. Je podstatne lacnejšie ako zlato a potenciál jeho rastu nám už história ukázala. Avšak, kedy je ten najlepší a naopak najhorší čas nakupovať striebro? Je lepší nákup fyzického alebo papierového striebra? Na tieto otázky si dnes spoločne odpovieme. Musíme se vzdát vší násy v celém veřejném životě. Nebojme se budoucnu. Vítajte na našom kanáli. Dnešná téma je, kedy a ako investovať do striebra. Ak vás zaujímajú aktuality z dnešnej ekonomiky a všetko o drahých kovoch, zvážte odber nášho kanála, pravidelne publikujeme videá na tieto témy a vaša podpora nám pomáha produkovať ďalšie edukatívne videá. A teraz späť k téme. Či je cena striebra výhodná alebo nie, závisí predovšetkým od troch faktorov, ktoré by mal každý investor sledovať pri kúpe striebra. Prvým faktorom je pomer zlata voči striebru. V súčasnosti sme svedkami stále sa otvárajúcich nožníc medzi zlatom a striebrom, kedy sa pomer medzi týmito kovmi neustále zvyšuje a k nákupu jednej unce zlata potrebujeme stále viac uncí striebra. Dnes je už všeobecne známe, že striebro patrí medzi najviac podhodnotené komodity vôbec a jeho potenciál je prinajmenšom zaujímavý. Ak sa pozrieme na graf vývoja pomeru zlata a striebra od roku 1915 do súčasnosti, môžeme vidieť, že v 3. mesiaci v roku 2020 bola hodnota jedna z najvyšších v histórii, naopak, najmenší pomer bol v roku 1980, kedy sa pohyboval na úrovni približne 1 k 19. Pre investorov a traderov sa jedná o ukazovatele toho, či je cena striebra z historického hľadiska nadhodnotená alebo podhodnotená. V momente, keď je pomer vyšší, možno očakávať, že investori budú striebro shortovať alebo špekulovať na pokles jeho ceny a tlačiť tak cenu striebra smerom nadol. Naopak, v momente, keď je pomer nižší, investori a tradery očakávajú jeho rast a striebro nakupujú. Vzhľadom na to, že trh s papierovým striebrom je až 250 krát väčší ako trh s fyzickým striebrom, vývoj sentimentu týchto traderov tak pôsobí aj na vývoj ceny striebra, hoci hodnota týchto papierových aktív je odvodená od fyzického trhu. Skúsenejší investori často využívajú pomer zlata a striebra tiež ako formu hedgingu, keď investor napríklad môže držať zlato, ale zároveň shortuje striebro. Ďalším faktorom, ktorý zohráva významnú úlohu pri posudzovaní ceny striebra, je ponuka a dopyt po striebre. Keďže sa jedná o priemyselný kov, jeho hodnota závisí od jeho využitia. Zhruba 51% dopytu po striebre tvorí industriálna výroba, ďalších 26% dopytu tvorí výroba šperkov a príborov a iba 23% sú investície. V praxi to znamená, že vývoj priemyslu má oveľa väčší vplyv na vývoj ceny ako objem investorov, ktorí so striebrom obchodujú. Toto správanie striebra sme mohli dobre pozorovať v momente, keď udrel COVID-19 a priemysel sa kompletne zastavil. Vtedy cena striebra počas pár mesiacov klesla až o 45%. Na silverinstitute.org je možné sledovať nielen vývoj dopytu a ponuky po striebre, ale aj ostatné zaujímavosti ako jeho využitie v zelených technológiách. Prehlbená znalosť trhu s fyzickým striebrom rozhodne dobre poslúži pri posudzovaní ceny striebra. Tretím faktorom, ktorý taktiež hrá významnú úlohu, je politicko-ekonomický vývoj. Tento vývoj je ovplyvnený predovšetkým týmito troma skupinami a každá z nich má svoje záujmy. Politika vlád ovplyvňuje cenu striebra s nehodnocovaním meny a stabilitou. Politika priemyslu sa snaží udržať cenu striebra čo najnižšie, a politika mocnárov v pozadí je uchovať alebo zvýšiť svoj vplyv. Aby ste odhadli politicko-ekonomický vývoj a jeho vplyv na cenu striebra, musíte mať skutočne veľké znalosti a zákulisné informácie o trhu. Preto tu závisí od každého z vás, akým spôsobom ste schopní si tieto informácie získať. V momente, keď sme sa rozhodli nakúpiť striebro, treba sa zamyslieť nad tým, či investovať do fyzického striebra či papierového striebra. Oboje majú svoje výhody a nevýhody, ktoré by mal každý investor zohľadniť pri jeho nákupe. Fyzické striebro môžeme nakupovať vo forme zliadkov a mincí. Hlavnou výhodou fyzického striebra je, že držíme majetok mimo nášho menového systému, čo je pre väčšinu investorov aj hlavným dôvodom nákupu.
Ďalej má investor nulové riziko protistrany a taktiež neplatí daň z výnosov pri predaji. Treba však podotknúť, že fyzické striebro je zaťažené 21% DPH a maržou obchodníka, čo znamená, že hneď pri kúpe zliadku by striebro musel vzrásť aspoň o 40%, aby bol investor vôbec na svojom. V prípade nákupu strieborných investičných mincí je DPH zaťažená iba hodnota nad nominálnu čiastku mince a to je tiež rozdiel medzi zliadkom a mincov. Ide teda o daňovo výhodnejšiu situáciu. Druhá možnosť, ako nakúpiť striebro, je cez papierové kontrakty u brokera alebo ETF fondov. Medzi hlavnými výhodami pri kúpe striebra touto formou je podstatne menší spread a nulové zaťaženie DPH. V prípade CFD kontraktov má investor možnosť využiť finančnú páku, čo je užitočné najmä v prípade, keď máte iba malú čiastku na investovanie. Avšak treba brať do úvahy poplatky. Väčšina brokerov a ETF fondov si účtujú poplatky za zdržanie. V prípade CFD kontraktov sa jedná o overnight fees, ktoré sa pri dlhšom držaní pozície môžu nahromadiť a celkovo potom vašu investíciu znehodnotiť. A v prípade ETF sa jedná o management fees. Čiže je dôležité sledovať, aké poplatky si daný broker účtuje, obzvlášť ak máte v úmysle striebro dlhodobo držať. Pokiaľ by sme to zhrnuli, investícia do striebra nemusí byť vhodná pre každého a niektorí investori sa radšej zameriavajú na obchody s peňažnými tokmi, než aby investovali do kovu samotného. Je jednoduchšie a menej nákladné vlastniť akcie alebo ETF ako fyzické striebro. V niektorých prípadoch môžu byť likvidnejšie ako skutočné lesklé veci a sú tie spravidla zaťažené nižšími poplatkami. Fyzické vlastníctvo drahých kovov však znamená, že nemáte žiadne riziko protistrany. Eliminujete tak úplne prípadné problémy emitenta. Pokiaľ by vás zaujímalo, ako si stojí striebro proti zlatu, natočili sme krátke video, ktoré sa zameriava priamo na túto problematiku, stačí sa prekliknúť v pravom hornom rohu. Inak toto boli zlaté novinky na tému, kedy a ako investovať do striebra. Pokiaľ sa vám video páčilo, zvážte odbor nášho kanála a kliknite na zvonček. Pravidelne publikujeme videá na témy z oblasti investícií a svetovej ekonomiky, tak by bola škoda niektoré premeškať. Ďakujem za vašu pozornosť a prajem mnoho investičných úspechov. Dovidenia na budúce.